Každý vie, že Vianoce sú najmä o súdržnosti, láske a štedrosti. Ale patria k ním určite aj darčeky. A čo by ste si tento rok najviac priali pod stromček vy? Najčastejšími darčekmi na Vianoce za minulý rok boli ponožky, knihy či elektronika. Aké priania od nás dostal Ježiško tento rok? V tejto dobe hlavne zdravie a čas strávený s rodinou. A pre vašich blízkych? Pre mojich blízkych? Tiež to zdravie a možno, aby sa im splnili také tie priania, ktoré si celý život prajú. Koniec korony, aby teda tá konečne skončila, aby sme sa všetci už mohli takto radovať a mali pokoj, aby sme boli spokojní. A pre vašich blízkych? No tak hlavne zdravia, aby sme mohli všetci byť spolu, aby sme sa mohli takto stretnúť a boli sme spolu. Tak nejaký úsmev, napríklad. Niečo jednoduché. Čo by to také bolo jednoduché? Taký kľud v rodine, nejaký dobrý nápoj. Aký nápoj? Alkoholický alebo nealkoholický? Aj. Taký nejaký zdravý hlavne. Presne, napríklad aj tu sa dá vianočný punč alebo niečo podobné. Príde Ježiško tento rok? Áno. A čo by si si priala od Ježiška? A aký by to bol dáček? Nejaká bábika alebo koník? Koník. A aký by bol ten koník? Mal by veľkú hrivu? Bol by biely alebo tmavý? Bielý. Neviem, ešte som nad tým nepremýšľala. Možno nejakú knižku alebo možno niečo také. A pre vašich blízkych? No, práve to riešim, lebo ešte nemám vôbec darčeky. Takže neviem, stále neviem. Na potulkách po meste sme stretli aj tých najmenších. Tí sa tešia na darčeky asi najviac. Čo by mal priniesť Ježiško? Darček. A aký by to bol darček? Nejaké Lego alebo autičko? Lego. A aké Lego? Malebné. A prial by si niekto aj pre maminku darček? Darček. A aký by to bol darček pre maminku? Pivo. Pivo? A prečo by to bolo pivo pre maminku? Tak. A pre tatinka? Da. Tiež pivo? Tak budú mať obidvaja pivo. Da. A tebe by čo doniesol? Čajík? Da, čajík. Aj toho koníka? Da. S ponožkami, knihami a oblečením rátame pod stromčekom skoro každý rok. Ale viacerí z nás už dostali na Vianoce darček, ktorý ho milo prekvapil alebo naopak aj sklamal. Teraz napríklad som dostal encyklopédiu Beliana, 9. zväzok. A ten vás prekvapil v čom? No po 5 rokoch konečne vyšiel, tak mi to urobilo radosť. A ja som dostala koncert na Vianoce. A aký? Na Eda Sheerana. Čiže to bol taký vysnívaný, alebo bolo to prekvapenie naozaj také vrúcne, že to vás prekvapilo milo? Akože dosť ma to prekvapilo, no. Že bolo to super, lebo som chcela ísť na ten koncert. Ale aj také prekvapenie to bolo. Aj keď Vianoce nie sú len o darčekoch, veríme, že si tento rok nájdete pod stromčekom všetko, čo si prajete.